Roger Moist? Hey. Chcel by som s tebou hodiť reč o niečom dôležitom. Tak medzi otcom a synom. To myslíš vážne? Čo? No, otci, nemyslíš, že už je trocha neskoro porozprávať sa so mnou ako otec so synom? Veď už viem, že keď chceš to s nejakým dievčaťom, tak ju musíš rešpektovať. A keď povie nie, znamená to nie. A čo sa týka SPI, tak to som tiež v obraze. SPI? Sexuálne prenosné infekcie. No, alebo za tvojich čas choroby. Chlamídie, herpes, HIV. No a tiež viem, že kondóm neslúži len na zabránenie počatia, ale taktiež aj na ochranu pred týmito SPI. Len jediné, čo by si mi mohol vysvetliť, je ako rozopnúť podprsenku babe jednou rukou, ale o tom si asi nechcel hovoriť, čo? Máš pravdu, o tom som nechcel. Aby som teda prešiel k dôvodu, pre ktorý som prišiel, tak potrebuješ ešte doučovanie z matematiky, alebo nie? Aha. No, tak rozmýšľaj o tom. A inak, čo sa týka tej podprsenky, tak palcom tisneš do jednej strany a ukazovákom do druhej. Ale aj zubami je to cool.